A jedno rýchle intro. Jsi vážně tak hloupý, nebo jen děláš hlupáka? Nech to. Ty vymrdanej čuráků. Síla je v hlavě, vole. To, že se někdo vrátí silnější, neznamená fyzicky, ale mentálně, vole. A my jsme mentálně nejsilnější ze všech, vole. Ty se vůbec nechytáš, pičo. A ještě jednou to zopakuj a ty krávo, rupne mi, vole, cévka v hlavě, vole. Jo, prostě, já jsem to myslel, že budu silnější psychicky, vole, a ne fyzicky. Tady je vidět, vole, vaše, nebo konkrétně tvoje mentalita, ty retarde. Ty už mi... Borci, půjdete k volbám, já na volby seru. Já jdu k volbám. Já jsem nebyl ani jednou, vole. Řekni, že já jdu. Kámoš, jde prej, já jsem nebyl ani jednou. Já bych stejně volil jenom to Okurama, vole, toho bych volil. Okamura, ty Okurama. No, prostě tam toho volíš. Koho volí kámoš? Koho volíš, prej? Starosty. Pro starosty. Chci prostě, to je jedno. Tak to ono. Kdo sú starosti? Či starosty? Kto sú starosty? Deň na psychiatrii a tieto nové lieky ti fajnovo zašlápali. Špíč, oni tam napísali retardy. Už ma nechytíš, kamaráde. Zavrite dvere, kurva! Lebo niečo rozjebem už fakt. Ned Heldko. What's up? Hello. Are you nice? Hello. Do not mess with this though, bro. What the? You wanna stretch? Have you ever stretched before? Oh, you ain't never stretched, bro. My fault. I ain't mean to touch you like that, bro. Don't mess with that. Do not mess with that. Taký frajer. Krásne ránečko s Lisolajou želáme s majstrom Malým Bielým. A dnes veľmi krátko, ak chceme žiť v tej vyššej vibračnej úrovni. Rest, čo ťa poslednú dobu príjemne prekvapilo? A keby si mal jedno želanie, aké by bolo? Každý ma prekvapujete. Môže byť tak tupí blbci podaktori. To akože úplne každý deň. Takže krásne oneskorené ránečko, vy matkojebci z prostučky, aj s týmto maličkým vyjebancom. Keď chceme žiť vo vysokokarmickej úrovni, tak začni súhlasiť s ľuďmi, čo volili PSK, kaviarenský skurvisínček. Každého, ako sa cíti a čo si o sebe myslí. Pretože každý má na to právo sa cítiť buď ako psíček, prasiatko alebo pičovinka. Keď si proste čajočka, ktorá sa cíti, že má 30 cm kár a myslí si to o sebe, tak môže chodiť na chlapčenské hajzle a basta. To znamená, že keď sa v 17 cítiš a myslíš si, že si starý dôchodca, tak logicky máš právo na dôchodok. A nech idú všetci špinavci do piče. Pápa, ty pozitívny vibračný lapajček. Vidíme sa, papačko. Pičovina, bože. Čo to je zas? Prejdem zas ja. Čo je za kanál SVMP Clips? Ideš do piče, ty koko! Jak to akože mohol toľko prežiť vôbec? Čo to ako znamená? Ideš do piče, ty koko! Vyjebaný! Dobrá diskotéka. 190 mi som mu dal, ale prežil to. A prečo ste to dojebali, vy vyjebaný? Ticho, múdzu už, kurva! Nebyl smok na pice, nebyl smok, kurva! 2 CT, drž piču, kurva! Dementi, dojebete všetko. Ešte jeden. Ja jeden tam byl. Prečo ste to... 9, počúvaj! Furt reješ, to není možné. 99 som mu dal. Maybe lower. Opiče! Prečo? Chlapci, ale viete, že kamoši vás môžu opustiť, priateľky vás môžu opustiť, rodina vás môže opustiť. Automat ťa kedy opustil, mi povedz?
Vieš, že hodil si tam evričko, nemal si už peniaze, ale on tam zostal stať, chápeš? Aj keď si nemal peniaze, on tam proste stojí na tom jednom mieste. Daj mi zase voľaký príklad, dáš mi? Dám. No dobre. Chceš? A jaký? 24 delené 8. Dovidenia. Do piče, zase si robíš, keď si taký múdry do piče, tak povedz ty celú násobilku, kurva. No, jakú povedz? Všetky násobilky, čo existujú. Všetky násobilky, čo existujú. Čaute priatelia, tak opäť som v Národnom onkologickom ústave a dneska ma čaká magnetická rezonancia, takže budem troška rezonovať viac, ako rezonujem. Už si ja kráčam a kráčam. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Mňauky, mňauky. Da-da-di, da-da-da-di-di-di. Sa na to. Tak už mám za tým. Tak rezonujem od ušov. Držte sa, kamaráti, priatelia. A majte, že ešte super deň. Čaute. Nepochopil, ako... Nepochopím skôr. Things are going great. The White House, Dana White said, you and John Jones, that's a real deal. I'm going home, I'm going to get the head down, I'm going to rest. They're testing me, I'm in the pool. I says, he goes to him, man, I thought that's what the pools are for, jumping in and out. But I'm back in the pool, so get ready and stay ready, because damage will be done. Oval Office, White House. Odišiel. Pozrieť preč. Behať. A kámo týpek, mladý chalan ma zastavil, že pán Fico, volil som vás, ale už nebudeme, lebo stále žijem z ruky do úby. A že ste ma ojebali. Pozerám na ňo a pýtam sa, že čo robíš, čím sa živíš? On pozrie na mňa s tým vybelnutým ksichtom, že dokladám jogurtiky v Kauflande. Pozerám na ňo, ty chudáčik môj vyperichaný, že mu není kokotne. Tak súcitím so staršími, oni to majú ťažké, toľké... Proč jsou vosy tak agresivní? Až do poloviny léta je klid. Vosy si hledí svého a člověk o nich skoro ani neví. Ale v srpnu začíná peklo. Vosy jsou téměř všude. Jsou agresivní a často útočí bez varování. Proč se tak chovají? Na začátku léta jsou vosy překvapivě užitečné. Staví hnízdo a makají pro královnu. Loví mouchy nebo housenky a starají se o larvy. A dokonce ještě stíhají opilovávat květy. Za odměnu dostávají od larev sladkou cukrovou šťávu, kterou larvy sami vyprodukují. Jenže v půlce léta královna přestane klást vajíčka. Larvy se zakuklí a tím to končí. A dělnice zůstanou bez práce a bez cukru. A pak to začíná. Vosy jsou na cukru závislé a začnou ho hledat všude. V malinovce, v pivu, na koláčích a hlavně v ovoci. A když je ovoce přezrálé, začne kvasit. A vosy se přitom jednoduše opíjí. Vědci tomu říkají intoxikovaná agresivita. Vosy jsou naštvané, útočí a klidně tě bez váhání bodnou. A jsou všude, kde cítí sladké jídlo. Takže až tě v srpnu začnou otravovat, nezapomeň, že to jsou jenom opilí, cukrem posedlí tvorové. A neber si to osobně. Příští léto to bude zase stejný. Už si na ně připraven? Čekali ste o tom, že včielka žije len 40 dní? Tuším teda, že 40 dní. To sme už videli, Janisa z Lís. Na psychiatrii a tieto nové lieky ti fajnovo zašlápali. To je zase to isté. Tam napísali retardy. Wow, chalani, hajzet. Ahoj, dneska jsme vyhodnocovali soutěž o nejvíc objednávek a i když máme Volt teprve krátce a spousta lidí o tom neví, když sečteme všechny objednávky dohromady, tak ty jich máš pořád víc než všichni. Kamo, rýsky v chlebu. Prečo mám pocit, že keď ideme To sme videli tieto pičoviny, sa mi zdá. Hej, to sme videli!
Ty kokot! Ešte raz! Dneska mi vyskočilo, vieš čo, ty kokot? Tá pičovina, kde som bol ako ja na Titaniku a mal som tam ksich miesto DiCapria, to bola taká jeba. Co to je za čo? Prečo to je, že píškoty, Maťo píska. Si v pohode? Nie, moja kamarátka už 9 dní kysne niekde na pláži a ja si musím vypisovať, čo všetko sa deje, aj keď tu nie je. Aby som jej potom všetko mohla povedať a vidieť jej reakciu. Čo to je za pičovinu? Dobre, vysvetlí mi to niekto, čo to má ako byť? Kokotina, vypni to. A prečo dal akože piškoty k tomu? A prečo dal náhľadovka ja? Aha. To nie je tvoje, ale to máte vy? Tak ty bol malý Google, si predstavte. Do ruky. Také maličké. Vlad Dracula, to je tvoje alebo není? To máš ty? Maťo sa oblieka jak ten diskotékový psychológ, ktorý sa ťa 3-krát za večer opýta, že či máš nejaký problém. Pičovina. Ja som zaspal vo vlaku a normálne som tu v cme zamknutý do piči v vyjebanej chujovine v Margecanoch. Parlament. Hej, parlament sa volá tá socha, ty debil. Parlament. To tak veľké roku až mi je nevoľnosť toho, chápeš? Ale sa bol dobrý, nech sa zakryl vo výťahu, to bola jeba. Ale nepríjemne mi z toho s odstupom času, ako kokot. Feťak volaky a jediné čo ukradol bolo tak 10 €. To k tebe sa dostal? To k tebe skočil feťak do bytu, normálne ti vyjebal dvere. Všetko prehľadal a ukradol 10 €. Cez to sa vám prepchal. Čo ti jebe? V robote nie je doma? Agneš na brucho a muž ti našti na lopatky. Pána Boha, tá by ho Maria skarala. Keby mne toto zrobil, že by me ošikal, tá vec ten píšak medzi nohami nemá. Počuli, že sa rozišiel s Arianou Grande. Je to pravda? No. A prečo si sa s ňou rozišiel? Už ma nebaví. Vždycky iba jednu dieru. Rozišiel si sa s Arianou a hneď na internete sa ukázali fotky z Billie Eilish. Jak to je možné? Jak si sa s ňou dal dokopy? Sme natáčali klip a nie ako sme natočili klip, sme museli si ísť do šatne to rozdať. Vole. Jednu vec. Mi povedzte. On tomu verí? Počuj, keď tak na to pozerám, veď ten Kanye, on má celkom dobré rytmy. You guys know I love New York, so you can do this shit and nobody cares. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never had before, no. And I just gotta tell you right now. Úžas. Budu se vysrat. Tak běž do skříně. Budu srát ve skříni. Běž do skříně, uvidíš. Tak já se jdu vysrat do skříně. Tak se ještě projedu na banánu. No, začíná to na K, má to 5 písmen dohromady a může to být jakékoliv slovo. Kokot. Jerusalem så är idag mer än hälften av alla förskolebarn barn. Ale specializuje se na historii a skify.
A tak Šebestová řekla, prosím, my bychom se hrozně rádi podívali do pravěku. A ze sluchátka se ozvalo. Z jedla na All Inclusive v Egyptě. Na snídani jsme nebyli, protože jsme si chtěli přispat a vstali jsme až ve 12. Bylo to dobrý a pak jsme si dali takhle na půl hovězí takovou směs se zeleninou, s hranolkama a Luboš ještě pizzu. Nějaká zelenina a pak jsem si dala sladký. Cheesecake byl výborný, opravdu, a proto jsem si vzala ještě další takhle rundu, ale to jsem si vzala na pokoj a snědla jsem to až později. Pak jsem to ještě u bazénu všechno zalila radlerem. Ne, tak ještě mám tady ledovou kávičku s karamelem. A tohle jsem nenatočila celý, protože už jsem to začala jíst, ale byly to jako koblížky a bylo to paráda. U moře. Škoda Auto je třetí nejprodávanější značkou v Európe. Čo ti jebe? Jak je teraz, čo máš Škodovka teraz taký dostupný model, taký, že rozumne cenovo? Ale ináč tá nová Octavka nová, je tie svetlá pekne spravené, už vypadá, že je rozumne. Fabka stále? Přemýšlím nad těma věcma, já prostě hrozně ráda přemýšlím, ačkoliv to tak jako nevypadá. I know I look like my head is empty, but that's not the case. My IQ is pretty high. Actually nevím, jaké je moje IQ, třeba 70. Tu som už domakal, aj celkovo som domakal. Vyhodili ma fanúšikovia, videli moje videa na internete, dostal som výpoveď. Je to smutné, budem si musieť hľadať druhú robotu. To je smiešné, no keď si predstavíš, že máš 45, ty kokos, alebo koľko, aj kuruje mu úplne. Každú piču by si chcela, žiadna žena ťa nechce! Zas Maťo píska, vrýskačka, piškoty. To bude dobré. Rest, ty si tak jebli, že by si išel do obchodu kupovat bublinku do vodováhy dement. Jebe ti? Kto to napísal? Áno. Proste Rosaldo 200 kompresor, poslal 2 a hen to napísal. Ako jebe ti? Rosaldo 200 kompresor, aký nick. Jaké hity tam rád. Choď do piče, slabý snajper pojebaný. Choď do piče. Ja som slabý kokot? Ja som slabý kokot? A kto zomrel, ty idiot? Kto zomrel, mi povedz. Kokot slabý, čo ti poviem? Si slabý snajper. Veríme, že vďaka vám sa nám podarí dať ľuďom s autizmom druhú šancu, sebaúctu, pocit užitočnosti a nový zmysel života. Počúvaj, to chce vystrihnúť. To sme mali na sap, že? Že vďaka vám sa... To bude sapky, alebo... To čo som mal jakú v bebečku maličku, ty kokot, že ma tam ani vidieť nebolo, ty kokot. Rísapky. Ti jakú bebku som mal. Taká pičovina. Ako som sa aj hľadal, že kde som. Čo chlapci, jak to hodnotíte? Tam vyváža. Push your body against it, and then just pearl down. Okay. And then move out the way as fast as you can. Move. Oh, it's another a pearl stasis chamber for the Nether. Oh. Yo. Now how do you pull it? Yo, oh, you just place a block. Yo! Yo, I can't even lie. I did push your body against it, and then just. Na čo to dobré ako?
Čo to je? Jebne ma. Fabu, takéhoto parťaka by si potreboval na pitie, chápeš? Čo povedal by som jeden flash dostal, že či som tu alebo nie som tu, chápeš? Počúvaj, raz sme boli tak nafajčení, keď dávno, roky dozadu. A tak ma odjebalo. Tak ma odjebalo si predstav. Ježiš, držte piču, nebol to môj flash, vy kokoti tupí. Že som začal namutávať na to, že čo keď som si akože všetko fakt že navymýšľal v hlave. Že stream, všetko, že som v piči, totálne. A úplne ma to išlo zo zradu, mi bolo z toho na piču, že sa preberem a vlastne zistím, že nič není pravda. Čo ti je, aké bolo nepríjemné? Tlačím. Tlač. Tlač! Tlač! Nemáš rybu pre tohto malého kokota? Ty kokotko, tu máš. A choď do piče. Krmím tu tokena a ešte aj kokota. Čo to je koľko? Pičovín. Všetko som tu všade ja, ty kokot. 5000 srdiečok, to bude isté niečo dobré. Keď si robíš prípravu na maturitách a kámoš akorát to povedá pičuje. To sme ty retardovaná občica. If you drive a vehicle like a Jeep, Ford, Som radšej. Som späť. Som si odbehol na chvíľu. Prečo nám dávajú túto kokotinu, ten zvuk z teleshoppingu do piči? Na čo to je? Na čo tam vôbec je? The MP Slovakia, yeah man, Alter. Frozen, representing Slovakia like a boss. Chat, Frozen so bossy makes me want to visit Slovakia. To už máme, finito. Máme to. Zvládli sme to. Počkaj, tá múcha mi tu lieta už 2 dní, vidíme ju teraz len na onom. Na skrini.